na koncertoch pre Rádio Čas máme radi to, že keď sa pozriem do publika, Čas normálne stojí. Tu sú všetky generácie, vidím tu mladých ľudí, vidím tu dospelé tváre a vidím tam nahoře aj tých, čo si ešte pamätajú čierny biely televízor, že jo? To je všetko v pohode. Pol roka dozadu sme hrali vo Vysokých Tatrách koncert na Sezení a vepředu na takej sofe prišli a sadli si 3 dámy, pozor, najmladšia z nich mala 75 rokov. Počkaj. Prišla po koncerte a hovorí, pán Týmko, my sme 3 sestry, vy 4 bratia, ako to dáme dokopy? Hovorí, jo. A dotyčná pani pokračovala, hovorí, pán Týmko, ja musím povedať, čo milujem na vašej hudbe. Tak som takal filozofiu alebo hudbu a ona hovorí, váš zadok. A ja hovorím, tak si ho chyťte, miláši. A ona hovorí, nie, to ja už nemôžem v tomto veku. Pýtam sa, prečo? A ona povedala krásnu vec o vás, ženách, pretože u nás žien, ak nejde o všetko, tak nejde o nič.